I'm so hiding now, I'm shining. Get ready with me, ale ja poviem úplne najviac random veci. Teraz si dám hydratačný krém. Som si dala SPF-ko, ale nenatočila som to, som zabudla. Kokos za 17 alebo 18 dní končí leto. What do you mean, že končí leto? Skoro celé leto bola zima. Halo! Ja budem mať 14 rokov. What do you mean, že budem mať 14 rokov? Je to málo, ale ja nechcem byť stará, to už je pre mňa veľa. Chcem zrobiť cop. Dobre, cop som si teraz zrobila. Zrobila som si taký dvojitý. Favorite tričko. The fuck? Si dám náušnicu. Neviem, čo vám zobrať. Neviem, sa mi to páči. Milujem Ariana Grande Cloud voňavky. Ja som obses s tým, ja to milujem. Prečo mi ten vlas stojí? Hej, teraz idem zrobiť lepkom. Pozriem si nám tento eyelightening pen. Toto je môj final look. Je to taký, že natural look, ale vyzerá to celkom v pohode. Ďakujem, že ste to video pozreli a ahojte!